Trápi vás silný zápach z úst? Som docentka doktorka Silvia Timková s viac ako 20-ročnou praxou v zubnom lekárstve. Moji pacienti sa ma často pýtajú, čo skutočne pomáha proti nepríjemnému dychu. Je to problém, s ktorým sa stretávam každý deň a viem, ako môže byť frustrujúci v bežnom živote. Riešením je správna starostlivosť o ústnu dutinu. Najprv si zuby vyčistíte zubnou kefkou a medzizubné priestory medzi zubnou kefkou a zubnou niťou. Následne si vyplachnite ústa ústnou vodou Listerine Professional Fresh Breath Plus bez alkoholu. Pomáha čistiť ústa až od 99% baktérií, ktoré spôsobujú zápach v ústnej dutine. Pri pravidelnom používaní 2-krát denne vám zaistí okamžitý a dlhotrvajúci účinok až po 24 hodín. Ako Listerine Professional Fresh Breath Plus funguje? Má patentovanú technológiu, ktorá neutralizuje zápach v ústnej dutine. V zložení nájdete esenciálne oleje a zino, ktoré majú antibakteriálny účinok. Obsahuje fluorid, ktorý pomáha posilňovať zubnú sklovinu a predchádzať vzniku zubného kazu. Ústne vody Listerine sú svojím zložením vhodné k použitiu i hneď po vyčistení zubov. Uistite sa, že do svojej každodennej rutiny zaradíte používanie ústnej vody. Čistí nielen zuby, ale aj celú ústnu dutinu, okolie ďasien, priestor pod jazykom, vnútornú stranu líc, kam sa zubná kefka nedostane. Doplňuje tak čistenie zubov a zaisťuje komplexnú starostlivosť o ústnu dutinu. Ako odborník naplno dôverujem značke Listerine, ktorá má tradíciu viac ako 140 rokov. V ordinácii ju odporúčam ja aj moji kolegovia.